Pekne vás pozdravujem, priatelia. Sledujete podcast Kmec o pláne. V tejto časti sa pozrieme na to, ako sa slovenské nápady a odvaha pretvárajú na skutočné technológie budúcnosti. Mojím hosťom je profesor Štefan Klein, svetovo uznávaný dizajnér, pedagóg a konštruktér lietajúcich aut, aeromobil a aircar. Spája v sebe presnosť inžiniera, estetiku umelca a víziu človeka, ktorý už dokázal, že aj na Slovensku môžu vznikať projekty s globálnym dosahom. Pán profesor Pipo, vítaj. Ďakujem za pozvanie, Peťo. Takže som veľmi rád, že konečne sa nám podarilo dostať ťa do nášho podcastu, pretože téma inovácií a technologického rozvoja je úzko spätá s mobilitou a s tou oblasťou, ktorej sa ty venuješ už dlhé roky. Takže porozprávaj nám ten svoj úspešný príbeh. Momentálne sa veľmi aktívne venuješ vývoju lietajúceho auta aircar, ale má to určitú svoju minulosť, takže keby si nám skrátke porozprával ten osobný príbeh. Áno, možno ja tú svoju minulosť mám rozdelenú do takých dvoch smerov. Jedna je pôsobenie na Vysokej škole výtvarných umení, ktorá je teda moja alma mater, kde pôsobím od 89. a kde je takisto taká stopa čisto v oblasti dizajnu, ktorá je spojená ale s mladými ľuďmi. Ale samozrejme, my ako vysokoškolskí pedagógovia musíme mať aj dokumentovať činnosť, ktorá je umelecko-výskumná, ale odhľadnúť od toho, projekt lietajúce auta vlastne je súčasťou akoby mojej osobnej histórie, ale aj histórie rodiny našej. Lebo my sme výrazne letci, všetci, môj brat, synovec a dokonca teda 4. generácie, alebo 5. generácie, pardon, už to je. Takže lietajúce auto bolo v podstate téma, ktorú sme mali aj s otcom veľmi prediskutovanú, ale prvýkrát som sa dostal profesionálne k tejto téme na diplomovke Vysokej školy výtvarných umení. A paradoxne vzniklo to na pôde Vysokej školy výtvarných umení, keďže tá škola bola koncipovaná, teda dizajn bol koncipovaný tak, že diplomovka vždy bola a je stále predmetom rozhodovania študenta. Že on už vlastne povie, že čo chce robiť a škola to akceptuje. No a vtedy bol rok 89. a sme boli o mnoho smelšie, ako sme dnes možno. A logicky tá téma lietajúceho, to som navrhol svojmu profesorovi a on s tým súhlasil. Dokonca vlastne vedúcou mojej diplomovej práce bola profesorka Ludmila Petreva, ktorá bola teoretička umenia, ktorá s technikou nemala nič, ale veľmi sa jej páčila tá odvaha, že to je niečo nové a že to je zaujímavé a ešte mi tomu aj veľa narozprávala z hľadiska estetického vnímania toho objektu. Takže ten začiatok bol veľmi taký z dnešného pohľadu aj trošku naivný, ale bez isté dávky naivity, ako by to nebolo možné. A ty si tomu technologicky veril, lebo v tom období my sme sa skôr pozerali na tie science fiction filmy alebo rozprávky, napríklad Jetsonovci. To bol veľmi populárny seriál, kde celá rodina lietala už v takomto podobnom aircare. Takže má to už nejaký niekoľko desaťročí vývoj, že ten proces k realizácii je relatívne veľmi dlhý, ale ty si teda prišiel s tou myšlienkou, ktorú už preklápaš do reálneho projektu, takže... Ono to, Peťa, na začiatku to už malo taký racionálny charakter, lebo ja som absolvoval už strojnícku fakultu. Takže ja tú diplomovku som nekoncipoval úplne ako len nejakú víziu, ktorá by mohla zmeniť, ale paradoxne ja som bol už hneď v 89. v Prahe na VZLU v Ardenenskom tuneli, takže ja som mal vlastne k tomu aj merania už urobené a to myslím si, že veľmi rezonovalo na umeleckej škole, že som tam predstavil vlastne aj tú racionálnu časť, ktorá vlastne dávala opodstatnenie tej práci a sa to stretlo aj celkom, myslím, že aj celkom ohlasom, ale čo je dôležité, že vlastne keď som bol v Prahe na tom meraní, tak to zaštítil profesor Brož, ktorý bol kapacita v tedajšom československom leteckom priemysle. A on vlastne ako jediný mi povedal, že hochu, že má to smysl. Takže vlastne ten mi dal takú prvú nálož, aby som v tom pokračoval. No a to preklápanie, o ktorom hovoríš, to vlastne trvá už 30 rokov, od toho 90. roku.
A súčasťou toho je samozrejme aj moja práca, ktorá ma živila, ktorá je teda na tom poli profesionálneho vývoja prototypov. Toto bola skôr tak koncipovaná ako moja privátna činnosť technicko-umelecká, keby som tak nazval. A v súčasnosti sa preklopila už, že vlastne to naplňa kompletne moju činnosť. Takže o tom preklápaní môžeme hovoriť, lebo to má veľmi veľa kapitol a veľmi je to, mohol povedať, inšpiratívne. Možno nám povedz v krátkosti tú históriu už toho experimentálneho vývoja, pretože začal si s konceptom Aeromobil, momentálne vyvíjaš ďalší koncept Aircar. Prečo tieto dva koncepty? No, ten prvý koncept, ktorý bol v tom 90. roku, používal taký objekt, ktorý bol netransformovateľný, no ale prvá skúška, ktorá dopadla veľmi nepozitívne, že keď som išiel po ulici s tým, tak jednak to bolo strašne bizarné. Hluk to robilo, bolo to pohňané vrtuľou. Cez križovatko, keď som prešiel, tedy sa ešte dalo, dneska by som asi išiel do ťurmy, ale to bolo krátke obdobie, ale bolo to strašne zaujímavé, že dalo mi to informáciu, že tento koncept nie je dobrý. A to v živote sa stáva, že veľakrát človek musí venuje sa niečomu a zrazu príde na to, že nie je to dobré. No tak to som zažil viackrát v živote. Koncept startupu pokus omyl. To je pokus omyl, ale bolo to také, že tam ten užívateľský princíp nebol dobrý, že bolo to veľmi veľké telesa. Tak potom som prišiel s konceptom iným, ktorý využíva transformáciu, že na jednej strane to je auto, rýchle, nehandicap, a na druhej strane je to lietadlo. A tá transformácia medzi tým, to bol ten svätý grál, že ako na to ísť, aby sa to v krátkom čase transformovalo. No a vlastne od toho vznikli dve koncepčné riešenia. Jedna v Aeromobile, ktorá mala aj svoju skupinu patentov. No a potom ja som z Aeromobilu odišiel v 2015 roku a v podstate bol som donútený vytvoriť nové riešenia. Takže z dnešného pohľadu sa na to pozerám ako na šťastný krok, lebo možno by som zostal v nejakom riešení, ktoré by nemuselo priniesť úplne to ideálne riešenie. A to, čo je teraz po skúškach a teda potom experimentálny vývoj ukazuje, že je životaschopné. No a našlo si to nakoniec už aj svojich akoby prvých zákazníkov, aj investorov, čo je pre mňa potvrdenie, že tá cesta je asi dobrá, alebo že má zmysel. Nakoniec našla aj ocenenie v Spojených štátoch úplne v elitnej spoločnosti letcov a kozmonautov. Takže to je pre mňa taká satisfakcia, že tá cesta má potenciál. Ukazuje sa, že áno, to ocenenie toho tvojho vývoja a myslím si, že aj ten dopyt je silný v Spojených štátoch amerických. Ja som to zažil ešte pri Aeromobile, keď sme v Austine pri South by Southwest festivale prezentovali ten tvoj koncept a myslím si, že bolo to v top 3 najviac vyhľadávaných správ po celom svete v tom čase, takže bol okolo toho veľký hype. Ale ako si spomenul, že prvého zákazníka máš v Číne, takže trošku aj tá Čína predbieha možno ten dopyt trhu a možno tá snaha o technologický vývoj je tam silnejšia, už možno viac ako v Spojených štátoch. No, áno, ja si myslím, že čo som aj ja osobne veľmi prekvapený, že tá čínska strana je veľmi hladná po inováciách. A oni veľmi skracujú tie obdobia, ktoré nám v Európe aj v Amerike trvajú relatívne dlho, oni sú veľmi efektívni. Že ja som dokonca dostal pozvanie, myslím, že to bolo až od čínskej vlády, na veľtrh inovácií v Šanghaji, kde to bolo predstavené, kde čínska strana nám hradila kompletne všetko. Takže tá prezentácia tam bola, myslím, že s veľkým ohlasom. No od toho okamihu sa vlastne začala komunikácia s čínskymi investormi a tá vlastne vyústila do krátkeho procesu. My sme sa navštívili, ja som im prezentoval tie možnosti toho a dneska vlastne sme v úzkom rokovaní, a kde tá čínska investícia nám nesmierne pomohla. Je to privátna investícia, takže je to veľmi v prostredí, ktoré je relatívne slobodné, že to akoby investovanie závisí len od môjho rozhodnutia, teda beriem na seba aj veľké riziko možné, ale zase z hľadiska efektívy je to rýchle. Ale myslíme si, že ten trh prvý bude jednoznačne v Spojených štátoch, ktorý je na to prichystané
a tie prvé reakcie, ktoré boli vlastne aj v Beverly Hill, v tej societe boli nesmierne pozitívne a my chystáme potom ďalšie vystúpenie v Oshkosh, ktoré je vlastne úplne najväčšie vystúpenie nových konštrukcií vôbec na svete. A tam, keď uspejete, tak vlastne ten obchod sa otvára. Podobné niečo je v Európe vo Friedrichshafene. To je vlastne európska prezentácia, kde takisto je to platforma na otvorenie vlastne obchodných vzťahov. Ja si myslím, že momentálne, tak ako si aj opísal tú situáciu na americkom, čínskom trhu, Európa stále viac a viac ťaha za kratší koniec, ale stále ten inovačný potenciál na Slovensku, čo sa týka predovšetkým mobility, je veľmi veľký. Nie je to len v podstate naša tradícia automobilového, zbrojárskeho, ale aj leteckého priemyslu, že dneska tá otázka mobility a transformácia mobility do nových technologických riešení je veľmi silná a aj ty ukazuješ, že na Slovensku je veľmi silný potenciál. Čo nám chýba, aby sme ho v podstate rozmenili viac na konkrétne riešenia, aby sme sa teda presadili na svetových trhoch viac ako doteraz? No ja si myslím, že Slovensko je celkom zaujímavý príklad obora letectva, že pomerne veľa reptáme, ale ten príklad letectva je celkom zaujímavý. Ja ho v krátkosti rozoberiem tak, že po rozdelení republiky je pravdou, že veľká časť leteckého priemyslu, okrem výroby prúdového motora v Považskej Bystrici, je situovaná v Česku. Firma Aero, Kunovice, celá sieť súdodávateľov, to všetko bolo situované rozdelením. V podstate my sme z tohto priestoru vypadli a mohlo by sa zdať v tom čase ako veľmi pesimistická nálada, že tak letectvo už toto bude trvať 100 rokov, dokiaľ niečo vznikne. No a opak bol pravdou, že tá oblasť, že tí ľudia netrpeli sentimentom, poprvé, a že tá sieť tých entuziastov a tých ľudí, ktorí mali v sebe ten drive a potenciál niečo vymyslieť, bola samozrejme v spojení, že sa veľmi uvoľnila vtedy napríklad legislatíva, že vznikla LSA kategória, ktorá otvorila priestor aj pre light sport aircraft. A zrazu sa na Slovensku vynorili výrobcovia, z ktorých 5 zostalo trvale na trhu a veľmi úspešný v Európe. A tá tradícia prichádza z čias Zväzarmu? Tá tradícia je z čias, v princípe a z čias možno až Prvej republiky. Prvá republika, aerokluby, ktoré boli neskôr, lebo tí ľudia, ktorí lietali v aeroklube, veľká časť študovala v Prahe, v Brne, prinášali si a tá schopnosť alebo túžba vyrábať si vlastné lietadlá, ktorá teda najprv bola v tej amatérskej akoby polohe, bola strašne silná. A tá kategória LSA otvorila, že vlastne ľudia mohli doma skutočne v garážach zrealizovať si prvé prototypy a to nastalo na Slovensku. Že ten entuziazm bol tak silný, že keď spomínam príklad lietadla Shark v Senici, ja viem presne, ak to vzniklo v ktorej garáži. Takisto v ktorej garáži to vzniklo v Prievidzi alebo garáž v Bratislave, kde vznikli návrhy a tak ďalej, že Tomark v Prešove, v Nitre Aeropro, že tých firiem zrazu v tom istom čase na tej istej úrovni vzniklo paradoxne v 90. rokoch. Myslím, že veľmi ďaleko v tom bol Aerospol, Prievidza, ktorý keď vystavil to lietadlo Dynamic vo Friedrichshafene, tak v princípe spôsobil tam malú revolúciu, lebo to lietadlo lietalo vyše 200 kilometrov, kým ostatné plátnom potiahnuté lietali okolo 120-140. Sa stal bestsellerom a v krátkom čase bol najviac predávaný. A to bolo urobené komplet všetko na Slovensku. Tadáš Vala bol to hlavný konštruktor, výpočtár, ktorý konštruoval ešte Vetrone predtým, takže pomalinky tí ľudia sa tak pospájali a vzniklo 5 výborných výrobcov, ktorí do dnešného dňa sú úspešní a vznikli tým ukážkovým spôsobom, že z garáže do výrobnej haly a na úspešný trh. Ako to vieme posunúť dopredu, pretože ako si správne spomenul, ten český letecký priemysel je oveľa známejší vo svete ako značka, pričom my možno opäť na počet obyvateľov máme 5 špičkových firiem, ktoré vyrábajú aj vyvážajú. Stále Slovensko nie je tak známe ako napríklad ten český trh. No ja si myslím, že
pre týchto výrobcov, oni dospeli do istého štádia, keď to zväčšovanie je už problematické. Ono prísť do nejaké veľkovýroby v letectve, to ani sa nedá veľmi, lebo tie čísla, ktoré sú v autonómnom priemysle v leteckom, sú diametrálne odlišné, ale tým firmám, čo z môjho pohľadu, aby mali perspektívu, bolo super, keby vznikla katedra konštrukcie lietadiel, napríklad na STUčke. To by nesmierne pomohlo v tej intelektuálnej oblasti. A možno niečo podobné, ako v Česku zostal výskumný skúšebný letecký ústav, ktorý mal tradíciu od 30. rokov, ktorý intelektuálne opäť významne môže pomáhať týmto firmám z hľadiska certifikácie, že sú činnosti, ktoré tie firmy si nemôžu zaplatiť a musia si ich vlastne akoby objednávať a už ste závislí. Pokiaľ bola domáci nejaký takýto subjekt, ktorý by mohol napomáhať riešiť tie úlohy, ktoré majú všetci, tak by to bolo podľa mňa veľmi efektívne aj v čítaní technológií alebo vývoja nových technológií, že to prepájanie akoby pracovísk, lebo myslím, že to nám chýba na Slovensku synergia, že hľadanie istých sietí, lebo keď som si ja navštívil, povedzme, ústav materiálov na Sávke, tam je spústa talentovaných, vynikajúcich ľudí. Teraz som bol na konferencii na Fejke ohľadne umelej inteligencie. Zrazu som zistil, že na Slovensku je výrobca avioniky, ktorý pracuje s umelou inteligenciou, ktorý je ďalej možno ako Garmin, ako svetový výrobca. A to treba len pospieť. My sme sa náhodou stretli a je z toho teraz, myslím, že bude z toho veľmi dobrá spolupráca. Takže tým firmám, že ak by sa urobil taká sieť, ktorá by dala informácie, aby efektívne ponúkala služby, aby sa to možno nejakým spôsobom integrovalo, ale pritom sa zachovala sloboda tých výrobcov. To je, samozrejme, to pradivo bude veľmi jemné, ale myslím, že by to pomohlo tým výrobcom, aby skrátili inovačný čas. Lebo ešte keď sa vrátim k tomu, vývoj lietadla nie je jednoduchá záležitosť. Tam je celá rada materiálnych problémov, životnostných testov a tak ďalej, čo sú veľmi náročné akoby certifikačné okruhy, aj intelektuálne okruhy. A v tomto, ak by bolo pracovisko, ktoré by mohlo pomôcť, myslím, že by to prinieslo progres a ten inovačný cyklus by sa veľmi skrátil. Že keď zoberiem aj to, koľko to ja vyvíjam, povedzme, že určite keby bol nejaký subjekt, ktorý mi pomôže s certifikáciou, tak by to skrátilo výrazne. Veľmi radi by sme využili vlastne aj tieto tvoje skúsenosti, nielen teda z toho vývojového aspektu, ale v podstate aj z tých skúseností, ako sa ten proces dostáva z tej myšlienky až teda na konkrétny trh, pretože už si teda vo fáze, že máš zákazníkov a o toto sa snažíme aj v rámci Národného inovačného technologického centra, kde práve sa snažíme vytvárať tieto synergie všetkých aktérov, ktorí sa napríklad točia v oblasti leteckého priemyslu a tam by sme chceli vytvoriť aj podmienky pre tých začínajúcich, aby sa teda skrátila možno tá vývojová doba, ktorú si musel ty prejsť možno tých 30 rokov a mali by tam vzniknúť aj nejaké spoločné laboratória na testovanie, na nejakú tú legislatívnu časť alebo certifikáciu, nejaké spoločné certifikačné centrum. Takže o tomto sa budeme veľmi radi rozprávať, pretože tam, kde je ten potenciál na Slovensku, treba ho podchytiť, ďalej ho rozvíjať a nie, aby teda zanikal, aby to nešlo opačným smerom. Takže aj NITC bude mať túto úlohu, aby hľadalo tie synergie a pomáhalo či už tým etablovaným ďalej škálovať svoju výrobu, alebo tým novým zase si zakladať nejaké nové firmy, nápady. Ja si myslím, že veľmi dôležité je aj akoby precizovať vzťah medzi univerzitami, výrobcami a pracoviskami. V tom myslím si, že ešte máme veľa asi čo urobiť. Ja len by som pripomenul, lebo chcem si aj hájiť svoju univerzitu, Vysokú školu výtvarných umení, kde napríklad je katedra dizajnu, ktorá je akoby veľmi osamotená a pritom je tam nesmierna spústa veľmi talentovaných ľudí. Mne to až ľúto, lebo viem to, ten potenciál viem odhadnúť aj ako inžinier, že tam je množstvo patentov. Každý semester je tam celá spústa nových riešení a myslím si, že my teraz plánujeme urobiť také laboratórium dizajnu, že v tom tá škola by mohla byť podporená, aby také niečo vzniklo, lebo nie je podľa mňa úplne dobre, keď
tá škola má pracovisko dielenské na úrovni učňovskej školy. To je univerzitné pracovisko, by to malo byť. A tam treba trošku podpory, lebo potom môže nastať tá synergia. My tak akože si sami hľadáme tie cesty na sávku, kde robíme aplikáciu materiálov do tej vizuálnej podoby, aby to boli z toho produkty. A ten potenciál školy je tam obrovský, ten nakoniec, aj teraz bolo odozaj Národné ceny za dizajn, že tam bolo veľká spústa nápadov, ktoré boli dovedené do štádia až prototypu, ktoré sú nevyužité. A že to je strašne ľúto, že tí mladí ľudia, ktorí by potrebovali možno trošku naštartovať a dať ich do prostredia, ktoré je pripravené ich prijať. Či už to je nejakou akoby agentúrou, ktorá by ich mohla im pomôcť, alebo aj takýto inovačný centrum, kde by sa tí ľudia mohli uchádzať akoby so svojím nápadom, ktorý je trošku iný ako nejaké veľké investičné celky. To vlastne to, čo hovoríme o tej scéne startup a tak ďalej, že tá by mohla dať ešte presnejšie kontúry a tá by mohla dať pomerne veľký výsledok. To som presvedčený o tom, že to sa na škole by mohlo diať. Určite sa budeme o tom ďalej rozprávať, pretože základ ďalšej úspešnej spolupráce a vývoja je podchytiť mladú generáciu a vychovávať tieto talenty a som veľmi rád, že pod tvojím vedením na katedre a vy teda pomáhate teda mladým ľuďom, aby sa venovali týmto novým technológiám a dizajnu, pretože tá kombinácia dizajnu a nových technológií je vlastne základom úspešného vývoja. Takže možno, čo by si odkázal mladej generácii v tejto oblasti a teda dneska som mal diskusiu so študentami, máme projekt s Audinou a konkrétne s dizajnerským štúdiom a práve zistujeme, že aj tá akoby snaha tých automobiliek nie ísť po úplne produkčných autách, ale po konceptuálnych úvahách je veľmi silne. Že príde zmena určite v spoločnosti, a nemyslíme našu, ale európsku. My musíme niečo zmeniť, aby Európa bola konkurencieschopná, aby bola sebavedomejšia, aby produkty išli rýchlejšie. A v tom napríklad myslím si, že aj dôležité, že je dôležité vidieť to v kontexte európskom. Že ja napríklad, keď som zakladal oddelenie Transport Design, tak veľmi veľa som mal aj odporcov, ktorí povedali, že no na čo to zakladáme, veď nemáme automobilový priemysel. Dneska je situácia úplne iná. Že tí študenti nachádzajú si uplatnenie v tých najšpičkovejších pozíciách vývojových pracovísk, či už to v Ingolštáte, vo Wolfsburgu alebo BMW a tak ďalej, že v tých firmách sme dostatočne konkurencieschopní na európskom poli. A keď, povedzme, ja som zažil takú satisfakciu, fakt, z tej som bol strašne rád, keď došiel Boris Grell, ten vtedy robil Volkswagen Lupo a sme sa išli pozrieť do bratislavskej firmy a nemecký riaditeľ povedal, že pán Grell, ste spokojní, ak to vyrábame? A bol to slovenský študent v podstate, že v tej dielbe práce nemusíme byť chápaní len ako dielňa Európy, ktorý mnoho ľudí hovorí, že je to len dielňa, ale nie je to tak, že v tej integrácii môžeme. A tam by som vlastne ten odkaz dal, že vzdelanie je alfa omega. Že to nakoniec sa aj uvedome si to aj ja mojej, teda v tej vývojovej malinkej bunke, ktorú máme vnitre na letisku, že tam sú chlapci, ktorí sú veľmi vzdelaní a šikovní. Že sú tam absolventi z brněnskej techniky v leteckom smere, ale sú aj absolventi bratislavských škôl, a doktorandov. Ja si tam vozím doktorantov preto, lebo chcem testovať tých mladých ľudí a vôbec som není nejaký smutný, lebo máte aj tú škálu študentov aj šikovných, aj trochu, čo nie sú šikovní, ale tí šikovní myslím si, že nájdu bez problémov job. Ale čo potrebuje je priestor a systém nejaký a vízia. Že tam, keď to sa nastaví, myslím, že to sa môže veľmi rýchle pohnúť. A ten mix medzi kooperáciou aj medzinárodnou, aj národnou, myslím, že to je všetko v našich rukách. Áno, ďakujem veľmi pekne. Vážení diváci, dneska ste si vypočuli rozhovor s profesorom Štefanom Kleinom, vývojárom, dizajnérom
a realizátorom konkrétneho projektu Aircar. Ako vidíte, sny sa dajú preklapať do reality a na Slovensku v oblasti mobility je obrovský potenciál. Takže bavili sme sa aj o tom, ako podchytiť mladú generáciu, ako vychovávať nových vývojárov, ktorí budú vymýšľať, vyvíjať takéto krásne projekty ako Aircar. Takže ešte raz profesor Štefan Klein-Pipo, ďakujem veľmi za rozhovor. Ďakujem sa na ďalšie stretnutia. A vy, vážení diváci, ak máte nejaké námety na nový rozhovor alebo nejakú osobnosť, ktorú by ste chceli vidieť v mojom podcaste, píšte nám do komentára. Ďakujem pekne a teším sa na ďalšie stretnutie ďalšieho podcastu Kmec o pláne. Dovidenia.